Želám príjemné popoludne. Vzťahy Rómov a bielej majority sú od nepamätí poznačené predsudkami. Aké stereotypné predstavy o sebe navzájom máme? Aký je rómsky jazyk? Prečo rómske deti napríklad nepoznajú farby? Alebo ako je to s ich nechuťou pracovať či náchylnosťou kradnúť? Na toto všetko sa budem pýtať môjho dnešného hostia, tlmočničky a prekladateľky z rómskeho jazyka Eriky Godlovej. Dobrý deň, Erika, vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Erika, poďme si možno povedať niečo o tom, aký je rómsky jazyk, lebo tam sa zrejme skrýva kľúč k tomu, ako poznať Rómov, alebo ako im možno lepšie porozumieť. Teraz je veľmi témou riešiť, ktorý jazyk je rodovo neutrálny, ako dokáže vyjadrovať jednotlivé rody. Ako je na tom rómsky jazyk? No, rómsky jazyk nemôžeme povedať, že by bol rodovo úplne neutrálny, to nie. Ale má niekoľko špecifík, ktoré možno by boli zaujímavé aj pre väčšinového diváka a poslucháča. A môžem uviesť príklad. Napríklad slovo človek v rómskom jazyku má aj svoj regulérny ženský tvar. Čiže v slovenčine sa to vlastne nedá povedať ako človek, človečka, človečkyňa. A kdežto v rómčine to máme, je to tvar manuš ako človek a manušni ženský človek alebo človek ženského rodu. Ono, rómsky jazyk má iné špecifika. Pokiaľ viem, tak on pomenúva úplne inak rómske dievča, rómskeho chlapca a úplne inak pomenúva biele dievča a bieleho chlapca, možno aj Rómové a bieli. Máme na seba navzájom nejaké názvy? Áno, máme. V zásade ide o to, že pokiaľ je ten chlapec Róm, tak je to Čavo. A ak je ten chlapec nierom, tak je to Raklo. A opäť, ak je to rómske dievča, je to Čaj. A ak je to nerómske dievča, je to Rakli. Hej, čiže opäť máme také pomenovania, ktoré naznačujú tú etnicitu. Buď je to teda náš etnický Róm, Rómka, rómske dievča, rómsky chlapec, alebo je to potom všetko ostatné, hej? Každý, kto nie je Róm. No, ale vy Rómovia nás, bielých, voláte gadžovia. Je to pejoratívum, alebo je to niečo, s čím by sme mali byť akože v pohode, lebo je to tak oka? Je to bez nejakého negatívneho kontextu? V zásade ide o to, že to slovo gadžo sa v rómčine používa iným spôsobom a to nie pejoratívnym spôsobom. To znamená, že prakticky ide o označenie príslušníka inej komunity, nie rómskej. Niekedy sa to vysvetľuje tým, že slovo gadžo znamená sedliak alebo človek, ktorý hospodári na pôde, roľník. Je to čiastočne pravda, ale nie tak úplne, pretože v tej rómčine je na slovo gazda, sedliak, gazda, iný výraz. Používa sa výraz chulaj. Chulaj, ako archaicky, je naozaj gazda. Gadžo je v podstate každý, kto nie je Róm. Bohužiaľ, ale v priebehu teda tých stáročí toho spoločného, aj neúplne spoločného života, to slovo už nadobudlo istý, taký možno pejoratívnejší význam a slovenčine sa hlavne používa ako nejaká taká slabšia nadávka. Ona rómčina je špecifická ešte v tom, že napríklad nepozná rómsky jazyk iba tri farby. Žiadne iné ďalšie farby nepozná. Je to pravda? Je to pravda. V tej originálnej slovnej zásobe je viacero takýchto háčikov, povedala by som, ktoré spôsobujú, potom majú svoje dopady ďalej. Aj hlavne na oblasti vzdelávania rómskych detí. Pretože tá rómčina v zásade rozoznáva tri farby tej pôvodnej, teda originálnej rómskej slovnej zásobe. A to je biela, čierna a červená. Biela je párni, čierna je káli a červená je loli. A väčšina farieb sa zvykne teda do tohto spektra nejako vojsť. A potom vlastne, ak deti majú pomenovať to celé široké spektrum farieb a prídu do školy prakticky ako keby nepripravené na to iné vnímanie objektívnej reality, povedzme si slovenské,
tak je to problém. Je čiže, to problém. Čiže tie deti vlastne nevedia povedať, že niečo je modré, že je niečo zelené, že je niečo žlté. No a ako to potom ale rieši rómsky jazyk, lebo predsa len tie farby objektívne existujú, čiže sú nejaké výrazy aj pre iný typ farieb, ako tie tri základné, čierna, biela, červená? Sú, ale tie už sú prebraté. Hej, tie už nie sú pôvodne rómske a zelená samozrejme v tomto slovanskom tvare je prebratá, nie len na Slovensku, ale aj u Rómov z úplne iných krajín sa práve toto slovo používa, čiže je taký predpoklad, že sa to rozšírilo práve zo slovanských krajín. A to slovo zelená, zeleno, keď je niečo zelené, tak je to zeleno. A napríklad žltá, hej, je prebratá, slovo je prebraté z maďarčiny, používame šarga, ale šarga môže znamenať v tom vnímaní farieb u Rómov aj hnedu. Čiže ak povieme, že niečo je šarga, môže to byť žlté, ale môže to byť aj také hnedé, istý odtieň hnedej. Takže opäť je to také proste iné. Ale sú tu ešte aj iné zádrhely, prisudzovanie rodu aj neživým predmetom. To je aj v slovenčine, stôl je mužského rodu, stolička je ženského rodu. Lenže napríklad v tej rómčine na Slovensku, v tom prevažujúcom dialekte Romungro, je to jedno a to isté slovo, aj stôl, aj stolička. Čiže opäť je to také iné, hej, je to skamind. Skamind je stôl, skamind je stolička. Vy ste tu teraz povedali taký výraz, že Rumungri. A ja sa stretávam veľmi často aj s tým, že aj Rómovia povedia, že ja nie som žiadny Róm, ja som cigán. Čiže čo je správne, ako Rómovia alebo cigáni a kam do toho všetko teraz zapasujeme tých Rumungrov alebo ako sa to delí ďalej? No tak toto by vydalo na prednášku, lebo toto je, na to treba naozaj ako viac toho povedať. Ale skrátke, slovo cigán je historicky prítomné ako označenie Rómov ako skupiny z tej vonkajšej strany. Prakticky malo rôzne tvary, začalo to ako, myslím, Atinganoj v Turecku a v Grécku, kde sa predpokladalo, že títo ľudia tmavšej pleti, ktorí kočujú a rozprávajú takým neznámym jazykom, prišli z Egypta. Všetko tajomné, všetko nepoznané v tých dávnych časoch pred 1000 a viac rokmi. Prakticky sa verilo v Európe, že to tajomné, to je to egyptské. Čiže z toho egyptské. Je to gypsies ako Egyptians, ako egyptiania. Egyptians, presne tak. A začalo sa to takto používať. Spočiatku si myslím, že to mnohým ani nevadilo. Skôr to Rómovia tak akože využili, pretože si povedali, že dobre, tak teda keď zveria, že sme z Egypta, tak povedzme, že sme nejakí pútnici z Egypta a putujeme po svete a tak ďalej. Neskôr ale nadobudlo to slovo veľmi, veľmi pejoratívne významy a označuje hlavne ľudí, ktorí, povedzme si, žijú cigánskym spôsobom života, to znamená tým takým nezodpovedným, kočovným, možno kriminálnym a tak ďalej. Dosť to odmietame, aj keď poviem človeku, ktorý o sebe povie, že ja nie som Róm, ja som cigán. No dobre, tak ako povedz mi, prosím ťa, po rómsky alebo po cigánsky, vetu, ja som cigán. No a ten človek povieme, som Róm. No tak ako, poďme sa o to správať. V zásade môžeme povedať, že to prijatie termínu Róm, rómsky, vzniklo v roku 1971 medzi 8. a 12. aprílom v Orpingtone, nedaleko Londýna, kde sa konal kongres Medzinárodnej rómskej únie. Vtedy to bol Medzinárodný cigánsky výbor. Tam sa zástupcovia z jednotlivých krajín Európy, ale aj zo zámoria, dohodli na tom termíne Róm. Je to pomenovanie naše vlastné, vnútroetnické, my sa takto voláme, a následne teda rómsky odvodené adjektíva. Toto sa prijalo v roku 1971. Na Slovensku to trvalo ďalšie dve dekády, než sme teda sa s cigánom stali Rómami aj oficiálne. A môžem povedať, že sa tak stalo, teda slovo Róm bolo kodifikované v roku 1990 v 7. čísle mesačníka Jazykovedného ústavu Slovenskej akadémie vied k
kultúra slova. Takže vlastne oficiálne používame, teraz sme si to vysvetlili, že to Róm je správne a spisovne a aj z toho hľadiska pomenovania. Ale vy ste spomenuli, že Rumungri, čiže ešte sa tí Rómovia nejakým spôsobom delia na nejaké podskupiny a možno si povedzme ako. No, samozrejme, je to také subetnické delenie a prakticky jednotlivé skupiny Rómov majú svoje pomenovania, líšia sa aj jazykovo, líšia sa pravdepodobne aj tým pôvodom z Indie, z rozličných regiónov Indie, ktoré sú síce možno boli blízko, pravdepodobne aj bolo na základe jazykovej podobnosti, ale aj fyziologických črt a tak ďalej, ale napríklad tí remeselníci a rôzne profesie majú svoje vlastné pomenovania a od toho sú pomenované celé takéto skupiny. Rumungro, to je prevažujúca rómska skupina na Slovensku. Ak si rozdelíme to slovo, je to Rumungro, maďarský Róm alebo uhorský Róm skôr. Hej, čiže to je taká veľká skupina Rómov, ktorí sa usadili v Uhorsku už tuším od konca 13. storočia, už boli prítomní a prevažne sa venovali hudbe. Hudbe a neskôr práci v poľnohospodárstve. A tí olašskí, o ktorých sme potom hovorili ako tá druhá skupina, že olaši, to súvisí s Talianskom? Alebo... Nie. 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 Olašskí alebo Vlach Roma je to taký názov, skôr taký prísudený. Nie je to vnútroetnický názov, pretože aj olašskí Rómovia ako takí sú zložení z viacerých subetnických skupín. Sú to Lovári, sú to Kalderaši, sú ďalší, ja neviem, Čhurári a rôzne ďalšie skupiny, ale olašskí Rómovia sú taký špeciálnejší prípad. Oni vlastne olašskí Rómovia, ktorí žijú na našom území, pôvodne sem prišli až v nejakej druhej polovici 19. storočia, skôr nie, pretože dovtedy vlastne boli vo Valašsku. V dnešnom Rumunsku. V dnešnom Rumunsku. V dnešnom Rumunsku a boli prevažne otrokmi. Boli majetkom hlavne cirkevných veľkých statkov. A vlastne až v tej druhej polovici po roku 1850 došlo k zrušeniu otroctva zákonom v Rumunsku. Takže vtedy vlastne odišli. A oni prišli sem. Ako je to s Rómami a s Rómčinou? Rozumejú si navzájom napríklad Rómovia na Slovensku a Rómovia trebárs vo Francúzsku, ak hovoria to štandardizovanou Rómčinou? V zásade si Rómovia rozumejú. Dá sa porozumieť, samozrejme. Rozdiely sú v tej lexikálnej zásobe alebo v slovnej zásobe. Rôzne... Tá miera porozumenia závisí hlavne aj od toho, nakoľko ten daný hovorca používa prebrané slova a nakoľko teda používa tú originálnu rómsku slovnú zásobu, pretože na tej originálnej pôvodnej rómčine to porozumenie je veľmi vysoko pravdepodobné. Ak uvádzame konkrétny príklad že z Francúzska, tam to bude ťažšie. Pretože v západnej Európe sa jazyk a vôbec tá identita viacej potlačili. Rómovia na východe si viac zachovali aj jazyk, aj tradície, aj proste tú svoju identitu. A hovoria naši slovenskí Rómovia spisovnou rómčinou alebo používajú nejaké dialekty, ktoré sú ovplyvnené možno tým, že žijú v lokalite, ktorá je na južnej hranici, čiže možno hovoria po maďarsky alebo nejakými inými jazykmi? Rómovia v zásade na Slovensku, ak hovoríme teda len o Slovensku, ale platí to aj pre všetky krajiny, prakticky sú všetci bilingválni, minimálne bilingválni, takže musia ovládať alebo ovládajú vlastný dialekt. Stále hovoríme o dialekte, nie o štandardizovanej alebo nebodaj kodifikovanej forme. V tej dialektovej podobe to bohatstvo dialektov je veľké na Slovensku, hej, čo sa týka rómskeho jazyka. Je to podobné, porovnateľné. Áno, je to porovnateľné. Takže ale rozumejú si medzi sebou aj napriek prebratým slovám. Pokiaľ ide o štandardizovaný jazyk, ten je štandardizovaný. Problém je, že sa nevyučuje. Nevyučuje sa a pokiaľ teda nie je vo výuke, deti nemajú v škole jazyk, ako máme my spisovný jazyk, slovenčinu, tak pokiaľ nemáme aj tú spisovnú rómčinu v škole, vo výučbe, nedá sa nič robiť, nebudeme ňou hovoriť.
Teraz si ale poďme, ja som v úvode spomínala, že máme majorita a Rómovia, máme medzi sebou množstvo napätia, množstvo predsudkov a množstvo stereotypov. My, bieli, vidíme vás, Rómov, z toho stereotypného pohľadu ako ľudí, ktorí nechcú pracovať, sú leniví, povedzme možno kradnú, ktorí majú mnohopočetné rodiny, ktorí tolerujú incest alebo podobné záležitosti. Ako to vlastne je? Ako je to naozaj z týchto stereotypov? Čo platí a ak to platí, tak prečo? No, platí všetko a nič. Hej, povedzme si to takto. Pretože na každom stereotype je trošičku pravdy a veľmi, veľmi veľa nepravdy. Ono je to také, ak sa pozrieme do histórie, lebo to začína proste dávno, dávno, ľudia, ktorí neboli usadení, ale kočovali v dobe, kedy už národy okolité boli usadené a tou najvyššou hodnotou bola pôda, a nejaký ten usporiadaný život zákonite museli vzbudzovať nedôveru a budovanie takých tých stereotypov. A ak ja som jeden deň tu a ďalší deň preč a niečo sa stratí v tej dedine alebo v tom meste, tak je prvý predpoklad, že zobrali to oni a ušli s tým. Hej? Lebo sú to kočovníci a nič ich tu nedrží. Tie stereotypy proste prežívajú. Ako je to s tou lenivosťou, napríklad s tou, že nechuť pracovať? Akože väčšinou sa povie, a oni berú dávky, oni im sa nechce pracovať. Tak ako to je s týmto? Opäť je to, súvisí to s vnímaním toho, čo je práca a čo nie je práca. Pretože pre majoritu je práca naozaj práca okolo domu, práca na poli, práca vo fabrike, budovanie, robotnícke profesie a tak ďalej. A dosť často sa stredávame aj s tým, že pokiaľ ten človek nerobí fyzicky, nerobí rukami, tak to je čo za prácu. Hej? Ako nezašpiníš si ruky, nepracuješ. U Rómov je to podobné prakticky, ale ten postoj k práci je skôr taký, ak hovoríme teda o sociálnej skupine marginalizovaných Rómov. Nehovoríme teraz o integrovaných Rómoch, ktorých je ale väčšina, povedzme si to takto, ale o tej, ktorá vzbudzuje práve tie také stereotypy a vášne. To znamená napríklad ľudia v osadách, tým, ako oni žijú na tých dávkach, oni nežijú, oni živoria, oni len prežívajú zo dňa na deň, pretože žiť sa z toho reálne nedá. Tam sa pracuje a pracuje sa veľa, ale pracuje sa s vyhliadkou rýchleho zaplatenia, rýchleho zisku. To znamená, že pre Róma, ktorý sa zamestná, čakať mesiac alebo 6 týždňov na výplatu je likvidačné. Čiže potrebuje mať rýchle peniaze, čiže skôr uprednostní niečo ako kratšiu brigádu, kde tie peniaze uvidí rýchlo, áno? Áno, skôr veľakrát majú zamestnávateľia s tým skúsenosť, že mu nepríde človek do práce, pretože sa mu vyskytla rýchlo fúška, na ktorú ide ráno, skončí večer, ale príde domov s peniazmi. A je to vlastne ako keby odsúdenia hodné, no je aj nie je. Hej, lebo ten človek musí prežiť, ale skôr je to ten problém, že tá vyhliadka na okamžitý, rýchly zárobok je motivujúca. Aké to vlastne s tým, mňa prekvapilo, keď sme sa rozprávali ešte dávnejšie, že Rómovia neďakujú, že oni vlastne nepoznajú takéto, že niekto mi niečo urobí a ja mu poviem, že ďakujem pekne. Tak ako to máte? No, to je ďalšie také, ktoré to už sa stráca, ale ja si to ešte pamätám z detstva, že Rómovia vlastne neďakujú, pretože my na to nemáme ani slovo. A starší ľudia tak hovorili, že neďakuj, veď nie si u gádžov. A prečo sa to takto hovorilo? Ono to je spojené s tým, vyskúmali múdri ľudia, že vlastne Rómovia prebrali tú takú filozofiu, ešte tú indickú, z Indie to pochádza, z hinduizmu, že človek, ktorý pre mňa vykoná nejaké dobro, niečo mi pomôže, tak by mi mal byť ako keby vďačný za to, že sa mu poskytla ja možnosť pomôcť mi, pretože týmto si zlepšil svoju karmu. Nie moju, ale svoju, lebo vykonal dobrý skutok. No a to je teda teraz ten pohľad nás, bielých, na vás, ale teraz povedzte, ako vy vnímate, aké stereotypy sú spájane s nami, s gádžami, pokiaľ sa na nás Rómovia pozerajú? No, v prvom rade ťažko povedať, pretože tých stereotypov možno je veľa. Určite si väčšina Rómov myslíme, že
Všetci gáďovia sú bohatí. Všetci sa majú dobre a sú bohatí a všetci vlastne nemajú nás radi. Hej, radi sa bavia pri hudbe, pri tej rómskej, radi sa bavia na rôznych veciach, ktoré tí Rómovia dokážu predvádzať, ale nemajú nás radi. A potom ešte také, že čo ja viem, že je tam, že bielí majú menej radosti zo života. Málo kedy sa usmievajú. Málo kedy je počuť akože úprimný smiech alebo usmievanie. Je to taká tvrdšia tá spoločnosť. Možno menej citlivá. Možno trošku odsudzujeme aj to, že sa nestarajú o svojich rodičov. Hej, že proste starí ľudia sú opustení. To u nás veľmi sa nenosí, to sa nedieje. Je prípustné, Erika, aby sa napríklad zosobášili biele dievča a rómsky chlapec, alebo naopak, že teda rómske dievča zobral by si bieleho? Nie je to taký nejaký pohľad, že toto je neprípustné, že to nesmiete? No, je to prípustné, ako žiaden ani rómsky zákon nejaký vnútroetnický to nezakazuje. Nie je to také ako tie romantizujúce predstavy stereotypné, ktoré sú v rozličných filmoch zobrazované. Nie je to také, ale musím povedať, že pociťujeme trošku takú nedôveru a obavy, ak si naše potomstvo vyberie nerómskeho partnera alebo partnerku. Pretože niekde sa to samozrejme môže zlomiť, vždy sa to môže zlomiť, ale v tomto prípade ešte ten faktor toho pôvodu tam vstupuje. Takže nie je to otázka zachovania čistej krvi, to by som nepovedala, ale je to skôr taká obava. Obava o to, že raz mi to vykričí, hej, že ty si cigán alebo si cigánka a bude zle. Na záver ja sa vás opýtam takú jednu otázku, či si viete predstaviť, lebo teraz by sme mohli strašne dlho diskutovať o tom, či má rómska otázka riešenie alebo vôbec, ako je to celé postavené. Ale poďme si povedať, že u nás sú tie predsudky silné medzi oboma skupinami, ale je na svete nejaká krajina, kde povedzme Rómovia nemajú až taký problém sa nejako začleniť do tej majoritnej spoločnosti a dokážu spolu fungovať relatívne bezproblémovo? Ak áno, ak je, tak na čom to závisí? No, nedá sa povedať, že by existovala krajina, v ktorej by to bezproblémovo fungovalo. Viac menej tá zmena optiky nastáva v krajinách tam, kde je tá spoločnosť viac otvorená a kde existuje taký ten multikultúrny princíp, respektíve aspoň snaha o multikultúrnosť a kde sa pochopilo, čo to znamená integrácia a čo znamená inklúzia. A celkom dobrým príkladom je Veľká Británia, kde vlastne mnoho rómskych rodín, ktoré tu na Slovensku boli dlhodobo neúspešné, dlhodobo proste živorili, boli závislé na štáte, na dávkach, tak po odidení, po tom, ako odišli teda do Veľkej Británie, sa odrazu stali úspešnými. Čím to je? Na čom to celé sa pohlo? Čo to umožnilo? Tá farba pleti, že tam tolerujú možno inú farbu pleti, alebo že majú skúsenosti s inými etnikami? No, na Slovensku je hlavným problémom farba pleti. Farba pleti, tá odlišnosť je to, čo vydeľuje ľudí a vlastne stavia tú bariéru. A vlastne to, čo je tmavé, je ako keby automaticky zlé, nebezpečné, nepripustné. V tej Veľkej Británii je tých farebných ľudí o mnoho viac. A jednoducho tá spoločnosť to berie tak, ako to je. Buď teda sa prispôsobia, a začnú, ale aj tá spoločnosť sa prispôsobila, čiže nepovažuje farbu pleti za to rozhodujúce kritérium, či je to človek alebo nie je to človek, či ho príjmeme alebo nepríjmeme. Malo to svoj vývoj samozrejme, nešlo to zo dňa na deň, ani nie je to úplne dokonalé, ale je to o mnoho lepšie ako v spoločnosti, ktorá je viacej uzavretá a viac, povedala by som, možno tradičná. Ďakujem pekne, že ste sa s nami spojili takto cez Skype, takýto pekný letný deň. A ďakujem aj za to, že ste nám vysvetlili strašne veľa vecí, ktoré sme možno nevedeli. Ja som sa takisto dosť poučila. Ďakujem, želám príjemný deň do Prešova. Dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. No a na dnes to už bolo tak takto všetko. Uvidíme sa opäť zajtra popoludní. Dovidenia.